tu pestu ju, kúkaj. Pijú staré vína, jedia plesnivé syry. No roztopilo sa to skoro. Máme zabarané. Ukážkovi. Tu úplne pohode môže niekto v takomto dome žiť. To bol zámok San Miguel. Čaute. Aldea Blanca a vyrážame. Teraz nás to ťahá takýmito schodíkami zaujímavými. Také ako keby malé námestíčko. Možno sa chodia tancovať, oni radi oslavujú a tancujú, takže možno sa chodia tancovať. Majú tu nejaké kultúrne podujatia. Radi? Môže byť. Taký priestor na to. Začali sme mierne stúpanie a pred nami je, no neviem ešte čo, či je to opustený dom, alebo tam niekto žije. Čekneme to. Tak nevyzerá to opustenie, toto tu vyzerá trošku opustenie, sú tam aj nejaké dvere, ktoré sú zabetonované. Ale toto jednoznačne opustené nie je. Tam je satelit. To asi už bude opustené pred nami. Ešte sme začali a už sme sa zadýchali. No. To určite. Ako kráčame, tak tam hore na tom vrchu je odtiaľto vidieť nejaké okna. Takže neviem, či je to nejaká reštaurácia, alebo je to nejaký dom na kopci. Tak možno pri našej turistike sa nám podarí tam dostať. A trošku to preskúmame, takže teším sa na to. Ako počuť som zadýchaná, takže bude to výzva. Musím ináč trénovať, pretože za pár týždňov príde kamoš a mám s ním ísť do Masky. Maska volí, to bude celkom super turistika. Není to žraj až také náročné, ale ja som úplný začiatočník. Takže je pravda, že pred 2-3 mesiacmi som odbil maratón, ale čo sa týka turistiky, tak som schopný si vytnúť členok, keď kráčam. Po rovnej podlahe. Hej, takže včera sme boli v obchode, kúpili sme boty, taká stredná cesta, nejaké vecičky a začali sme, no tak valíme. Môžem ešte aj niečo povedať? Môžeš, nech sa páči. Ak je tu niekto žijúci a hľadajte výrobňu alebo nejaký podnik na spracovanie kameňa, na spracovanie žuly, niekedy do kuchyne chcete také dosky mať pekné kamenné, alebo zábradlia takéto, tak sme práve išli okolo tejto dielne, dúfam, že dobre na ňu ukazujem, a tá dielňa má všade naokolo kamene, takže je to nejaká výrobňa na spracovanie kamenných výrobkov. Tenerife vôbec nemusí byť iba o tom ležať na pláži. Tu pestujú, kúkaj. Kalerab tu pestujú, kúkaj. Tak zjavne nie som jediný, kto zakopláva, keď kráča. Ale to je preto, že sme kamerovali. Väčšiu pozornosť dávala Katka vám, divákom. A skoro pri tom zakopla a mali sme tu accident. Live. Nie kvôli vám, ale chápeš. Nedopatrením. Čo vám pripomína tento povrch, tento materiál? Mne tú pemzu, ktorá sa používa na pety. Vám pripomína toto? Robert sa pýta, že čo vám toto pripomína? Ja som to nebol. Moja obľúbená téma, hovna. Ale vinníka nájdeme. Čo pracuje? Môžem ja niečo povedať? Chcem iba povedať, že na prvý pohľad to tu vyzerá, ako keby sa tu nič nemohlo urodiť. Ukážem vám. A
ale pritom miestni farmári sú dosť vynaliezaví a kreatívni a vedia si poradiť aj v takýchto trošku nehostinných podmienkach a vedia vypestovať krásnu zeleninu, ovocie. Aha, tu majú krásne bedničky nachystané už na export do zelovocov, kaleráby, zelenina, všetko je tu super. Veľmi chutné, takže sú šikovní títo ľudia. Všade sú tu jašterice. A by ma strašne zaujímalo, že do akej veľkosti dokáže vyrásť taká jašterica. Dajte nám vedieť, ak viete niekto. Okrem toho, že tu sú takéto pekné kaktusy, tak tam aj niečo žije. To bude asi tá jašterica. Máme tu malú technickú prestávku. Treba si aj oddychnúť. Teraz máme taký stromák pred sebou ešte chvíľočku. A potom uvidíme, čo nás čaká. Dostali sme sa cez ďalší úsek. Ideme na druhú stranu. Týmito schodíkmi hore. Sme takmer v polke. Vyrážali sme z tamtej dedinky. Takto po tejto cestičke. A teraz sme tu hore. Poďme na cesta. A ideme sem. Som zvedavý, či bude aj dole tak fúkať. Ale tu sa celkom rozfúšalo, no. Ešte máme nejakých 150 metrov do výšky. A to bude maximálna výška, akú dneska dosiahneme. A posledné 2 km by sme mali ísť dole kopcom. Havária. Medzinárodných rozmerov. Zabrali sme si nejaké ovocie a ak sme to dali do černého ruksaku, tak sa to roz... Pijú staré vína, jedia plesnivé syry. No roztopilo sa to skoro. Máme zabarané. No. Ale aj chutia je také, hlavne keď človek potrebuje energiu. Rýchlo. Aj vypijeme, aj zjeme, neni problém. Ruky umyté a ideme. Nečakali sme, že sa nám rozšrotuje ovocie. Ale budeme vedieť do budúcna, veď ako o tom sú takéto akcie, aby sa človek naučil a zistíme, čo potrebujeme. Teraz už Katka hovorila, že budeme potrebovať vlhčené utierky. Sáčok na smeti. No a okrem toho nám teraz nadelili dole kopec. Tak sa z toho celkom teším. Len horšie je, že ešte nie sme na vrchu. Takže za tým dole kopcom bude potom hore kopec. Ale dívaj na tento kaktus, to čo je. Aha. Ja neviem, či to tak vidíte na obrazovke, ale to je ako gigantický kaktus. Wow. To som ešte nevidel. No. Neskutočné. Strašne veľký kaktus. Tretí úsek, tempo. Chcel som ešte povedať, že rôzne typy rady na takéto turistiky sú vítané od vás. Sme úplní začiatočníci, naozaj. A v podstate nejaké základné veci vieme, ale privítame rôzne rady, nápady. Nápady, dobré veci, ktoré nám môžu pomôcť. Také praktické do života. Presne tak. No a potom samozrejme rôzni hundroši a frfloši, ktorých by mali potrebu dodať, že prečo nemáte toto, prečo nemáte jen to. Lebo.
lebo splňavé, no. Ale nie, vážne, my sme úplne začiatočníci, ako doteraz sme sa vozili v aute, po prípade nejaký taký jemný šport, ja behávam, chodím do gymu jedno s druhým, ale toto je úplne nová vec a myslím si, že samotná turistika je taká nejaká nová kapitola života. Áno, takže chceme si k tomu nájsť jednoducho cestu, takže tipy, triky, rady a také nejaké dobré myšlienky, ako povedal Robert, sú vítané a bude nás to motivovať. Takže ďakujeme veľmi pekne. Pekné to tu je, že? Čo poviete? Veľmi pekné, aspoň podľa mňa. Aj keď je to také basic začiatočnícke, ale super. Teším sa, keď pôjdeme na nejaký ďalší zaujímavejší trip. Kúkajte, kde sme už? To sú tie okná, ktoré sme dole ukazovali. Áno, to sme videli z dola. Odtiaľ. Možno sa tam dostaneme, ja neviem. Uvidíme, čo to bude. Už som zistil, čo je to tam hore. Čo? Je to Mirador de niečo. Čakaj. Mirador de Sentinela. Takže nejaká vyhliadka. Ale vyzerá, že tam je aj nejaká reštika. Ja som si to myslela. Ja sa teším, lebo mi treba cíkať. Ale neviem, či tam ideme hore. Nie, a tak keď už sme tu, tak sa tam dako doškrabeme. Neviem, či to bude tým smerom, ale však uvidíme. No. A tuto je tá reštika. Neviem, či to je vidieť na tom telefóne. S takým pekným výhľadom. Krásne. No, môže to byť zaujímavé. Pozrite na tie domčeky. Osamostatnené. Nemajú žiadnych susedov. Podľa mňa to môže byť totálne perfektné. Paráda. Aj tamto. Neviem, či je to farma, alebo či je to taká hacienda. Tá reštika je nad nami a vyzerá, že tam nedostaneme, pretože tá cesta ide rovno, reštika je tu a zrejme pôjdeme celú túto cestu dokola. Tam, odkiaľ sme prišli, čo neviem presne, to odkiaľ je, teraz je. Tam, to je. Nie, to nie je tá dedina, tam nie je ten hrad či zámok. To bude len tam niekde, dole. No, každopádne to vyzerá tak, že my sneme tesne tú reštiku a budeme to musieť niekedy vybehnúť asi autom po ceste, normálne. Jaké krásne, tak to je brutál. Pamätám si tieto, akože aloe. Pamätám si tieto aloe, moja mama to aj starka mali v kvetinači, ale toto. Takéto rozmery, dokonca to má vlastný kvet, z aloe vyrastá strom. Tak. Tak toto. Uha. Nemáš tu náhodou krompač? Nemám. Sakra. A ril? Nemám. Lebo by som si vytiahla jednu sadenicu. Tak viem, čo na budúce máme zobrať zase. Určite bereme ril. Je to tu fascinujúce. Pozri, koľko malých babies vyrastá tu no z boku. Aha. Tento je krásny. Ukážkovi. Všade sú tu. A dokonca som počul, že v El Medano sú také, samé také sukulentovo. To ešte musíme preskúmať a spravíme z toho ďalší vlog. Tam sú ľudia.
Žijú na Tenerife hady? Alebo nejaké jedovaté pavúky? Sa k niečomu vyjadriť, tak my sme si kupovali boty na turistiku a ten týpek ide v tých sandálkach, vieš? Prečo šipkáš? Ja neviem. No, to som sa chcela len spýtať. Možno mal turistické sandále, ja neviem. Existujú turistické sandály? To je nejaký dom, vyzerá opustenie. Ideme sa tam pozrieť? Dovesne. No vlastne tu nikdy neviete, ale tu úplne pohode môže niekto v takomto dome žiť. Nevyzerá, že tuto niekto žije. No, nikto tu není. Celkom dobrý bejvák. No, ale však not bad. Strechu máme. A tuto keď vybúraš, máš asi do druhej miestnosti. Tam je druhá miestnosť. Áno, tam je druhý dom. No, fajne. Uh-huh. Ale bol tam dobrý chladok. Perfektný. Tam sú ďalšie dvere. Tam máme ďalší. Zarastie, tam idem. Ešte tam nikto nie je, lebo to je zarastie. Á, ja ešte nikto je. Asi prichádzame do civilizácie. Voda. Aj na mňa. Cítiš to? Mhm. Normálne mi na nohy frká voda zniekedy, ale... To je také drobné kľapky. Je pod oblakom? Nie, to je pod oblakom. Možno ešte zo včera, ako tu pršalo. Fá, super. Ako prievidzi na námestí, čo je tá sprška. Príjemné. Mhm, perfektné. Krásne prostredie. Kde sme to vyšľúpli v raji. Krásne. To krásne. Aj tam aké staré te, súdy. A to je dobře, aký tu aha. Chauko. Pekný, zaujímavý život. Čo sa to dostaví? No a Katka sa rozhodla, že si to tu chce trošku popozerať. Tak, perfektne, ja to využijem a idem si spraviť kavičku. Dobrá kavička nikdy nemôže byť zlá. A minule som kúpil takúto peknú termosku. Aspoň nám sa páči. Oj, aká vrela. Chcem s vami pozdieľať tieto moje emócie, nadšenia, ktoré som tu vlastne nadobudla. Našli sme tu úplnou náhodou krásny priestor. Toto podľa všetkého je nejaký hotel alebo nejaké ubytovacie zariadenie. Je to veľmi pekne urobené. Všetko vydlaždené. Tam vzadu je, aha, pravdepodobne niečo ako vonkajší grill. Veľmi pekné, fakt veľmi pekné. Aj s tými kvetmi, palmami, tieto staré súdy. Nie, tu je nejaká socha. Aha, traktor, moja srdcová záležitosť. Takže taká nejaká rodinná oslava. Nejaká žúrka, možno menšia svadba. Krásne miesto. Už sme na ceste naspäť. A doslova. To je aj preto to poštová schránka. Toto je celkom zaujímavé, že tu je číslo domu na dome. Dokonca je tu schránka.
Ale neviem, či je to dom. Malé číslo má? To je kabriolet. Vieš, že dneska sa tí ľudia majú tak zle, že majú auta bez strechy. Áno, jedia staré vína. Teda pijú staré vína, jedia plesnivé syry. No. Vozia sa v autách bez strechy. Ťažký život. Už sa blížime, tá dedinka, kde sme zaparkovali, je na obzore. Viem to podľa toho zámku, čo je tam. Ešte kúsok a nastúpime do auta. Úspešne sme sa dotackali tam, kde sme začali. Áno. Fú, aké to bolo? Náročné, bolo to pre mňa veľmi náročné. Tak bolo to prvýkrát. Áno, ale zvládla som tam, je to náročné. Úspešne sme to zvládli. Poďme domov.